čujte čo čo čo, čujte sa sa sa, čujte čo, čujte sa v svete stalo. Oco, pojčeš mi 10 eur? Á, pojčeš a vrátiš kedy, ne? Však raz ti možno vrátim. Á, jasne, takéto keci, hovorím. 10 je ale veľa, ne, hovorím, to je strašne veľa, vieš, to je, ty kúpiš jednu zmrzlinu a tri kofoly a už nemáš, hej. A bola jeho mama u nás, dostala nám takú fajnú babiku. Naši umrte chválili, že nech mama niečo robí a naša mama nič, že môj umrte vychvaloval. A sedela tam a ja musím ísť von, že jak vypýtam peniaze, vieš, keď tam sedí, tak som došiel, že otcom, pojďte mi 10 eur. A ich mama, že tš, koľko? Len 10? Je náš Maťko ten? No ja mu musím zaraziť. A ja hovorím, do piče, Maťo, som dojebal. To som dojebal. A otco sa hecol, a tu máš 15, víš. On tak vždycky, od mojho otca, otco, sorry, treba vždycky pýtať, keď tam niekto vedľa neho sedí. Sedí tam nejaký kolega alebo niečo, víš, rúz, bavia sa. Oco, nemáš 10 eur, hej? Kolega pozera na mňa, že čo chcem za 10 eur, ponožky alebo zápalky, hej? A oco, tu máš 20, vieš? Tu máš 20, ja, že no, jasné. A dojdeš domov a tých 10 nožiek. Ne, ale počuj, moja mama pod hovorí, že kde ja toľko peňazí miňam? Že ona nič nemiňa. Ona nič nemiňa, lebo ona sedí doma. Sedí doma. A kde ona môže minúť peniaze? No kde? No ja neviem pochopiť, kde sa ty doma dokáže minúť peniaze? No ja ne. Máš nejaký herný automát? A ona, a kde ty, Michalko, toľko miňaš peniaze? No načo ti toľko? Však kamarátu pozrieš sem na kofol, hovorím. No to by dopadlo. A proste... A vieš, kde ja toľko miňam, hej? A raz sme niekde boli, to tak raz za horský rok chodíme, hej. Potom aj s mamou sme boli na zmrzline, zmrzlinu pohár 3 eurá, ale skoro sa zjančila. Hej, tam 3, 6, 9 eur sme minuli a odtedy im hovorím, no, nepamätáš tie zmrzlinu poháry? A keď chcem ísť s Maťom na zmrzlinu a chcem ešte Martinu pozrieť, čo teraz, vieš, ona. Aj, áno, aha, no. A na čo na zmrzlinu chodíte? Kúpte si veľký paket, to je k nám a jedzte ho, vieš, ona to takto povie. Lebo oni za ich čas doma hrali, one nejaké mince si hádzali, alebo čo, vieš. Tešili sa z toho, hrali kto skôr podojí krávu, hej, a z toho sa tešili. To oni nevedia pochopiť, že my ideme do Geniu na kávu, vieš, a vieš, u nás si dajte kávu, aj kofolu a všetko, vieš, no. Sorry, mama, ale je to tak. Toto je ukážem vážne. Aby videl, jak sa sme všetci smejú. Ja napíšem o sebe knihu. Vy všetci si to kúpite? Bestseller! 2, 4... No. Iba ak by on podpíšil. Aj fotku ja... nebudeš mať. Bude sa to volať život matelka. Ale... No to neviem ak. Ne, tu musíme mať nejaký zádej, ale to by to ľudia kúpovali. Život s matelkom. Čo s matelkom? Lowy, jak sa volá Lowy? Anderson. Som ho tak niekedy ani nepýtal. Povedz o kolegovi. A niekedy o co normálne, keď od neho nepýtam, on sa normálne aj čuduje. Idem von piatok, tak ja tak vždy vojem do izby, že keď ho nepýtam, tak vojem do izby, on mi kúka do okej, že no, od co idem do mesta. Nepočíš mi 10 eur, vieš? Aj keď iba tak dojem do izby, že no, idem do mesta. No ja mám aj povedať, že tak veľa. A už pomaly idem, a peniaze nechceš? A ja že, a zatiaľ mám. A on že, dobre, nechceš, nemusíš. On sa normálne urazí, že si nevezmem od neho, vieš. Najprv sa uražia, že berem, a potom že neberem. Tak ja už im nerozumiem. Vyňajte špiť, ty špina zatratená. Pomeň už spáť, ideme? Raz, dva, tri.